Predstavte si takúto situáciu. Ráno prídete na parkovisko a neveríte vlastným očiam. Veď tu ste večer zaparkovali a ráno je auto preč. Čo proti tomu robiť? Brániť sa. Vymyslieť niečo, aby s tým autom nikto nevedel odísť. A vieme ako. Podľa oficiálnych štatistík ukradnú na Slovensku denne 6 až 9 automobilov. Pre určitú skupinu je to stále lukratívny biznis, no a ďalší vymýšľajú, ako im krádeže prekaziť. Ak máte kľúč od auta, nie je problém naštartovať ho. Pochopiteľne, sú machri, ktorí to dokážu aj bez kľúča. Ale sú prípady, keď potrebujete na naštartovanie aj takúto kazetku, ktorá je vo veľkosti kľúča. A bez tej určite nenaštartuje nikto. Vymysleli a vyrábajú ju na Slovensku. No a chránia si ľudia svoj majetok? Samozrejme, dneskaším problémom je obrovský problém ten, že ten majiteľ auta sa nebojí o auto. Začne sa báť o auto až v prípade, keď sa auto ukradne. V tom prípade nemá komu zavolať, nemá auto, nemá ako ísť do roboty, má obrovský problém polícia, poisťovňa, kde každý si myslí, že keď má poistené auto, hneď na druhý deň dostane auto. Ale pravda je iná, vo veľa prípadoch sa naťahuje až 12 až 16 mesiacov tento proces. Autá predsa majú zabezpečenie už z výroby. To nestačí? Veľmi častý problém je to, že štandardné zabezpečenie je už tak štandardné, že tí zlodeji si to rôznymi cestičkami buď zabezpečia, alebo si to kúpia, alebo si to sami vyvinú a tým pádom vedia veľmi ľahko obísť fabrické zabezpečenie. Často sa hovorí o tzv. Čítačkách, ktoré zlodeji používajú. Čítačka je, by som povedal, v preklade je autorádio, ktoré chytá rôzne signály po rôznych mestách Slovenska. To znamená, že keď mám takúto čítačku, ako je rádio, v preklade mám čítačku frekvencií, si viem načítať ktorúkoľvek frekvenciu od vášho auta. Či je tam plávajúci kód alebo nejaký iný kód. Toto auto spojazňa na mieste, čo trvá možno nejakých 60 až 120 sekúnd maximálne. Čím je to luxusnejšie auto, tak tým je to ľahšie spojazniť. Dá sa takémuto elektronickému útoku zabrániť? Dneska už fungujú tieto autá ako počítače. Zoberme si to laicky, počítač, keď si kúpite v obchode, pokiaľ nemá zabezpečený antivírusový program, takisto čím je drahší, tým ten počítač môže chytiť takisto akýkoľvek vírus ako ten lacný počítač. Ako náhle máte antivírusový program, tým pádom je to do určitej miery takisto zabezpečené. Je to podobné veľmi aj s autami. Auto treba zabezpečiť elektromechanickým zabezpečovacím systémom, aby bol zabezpečený proti originálnemu kľúču, náhradnému kľúču, načítanému kľúču, výmene spinacej skrinky, riadiacej jednotky, palubnej dosky, rôznym čítačkám, rôznym rušičkám. Elektromechanické zariadenie nevybíja autobatériu. Čím je ešte iné? Dokáže zabezpečiť auto proti originálnemu kľúču, náhradnému kľúču, načítanému kľúču, výmene spinacej, riadiacej palubnej dosky. Keby mal niekto rušičku, keby mal niekto čítačku, s tým autom nepochodí. Kradnú sa len autá alebo aj iné stroje? Kradnú sa aj stavebné aj poľnohospodárske stroje. Je to oveľa atraktívnejšia vec pre zlodejov, lebo tieto poľnohospodárske stroje, stavebné stroje sú oveľa drahšie a veľmi ťažko sa vyhľadávajú. Je zložité získať na takéto zariadenia certifikát? Tie schvaľovačky prebiehajú s takým zdĺhavejším procesom. Ide to do niekoľko mesiacov, niekedy aj rok to trvá. Všetko schváli, všetko sa preverí, všetko sa odskúša, aby to bolo všetko tak, ako to má byť. Dokonca máme európsky certifikát TÜV. Je to najprísnejšia norma nemecká, ktorá takisto náš systém schválila. A Nemci s tým nemali absolútne žiadny problém montovať to v Nemecku do nemeckých aut.